Tento zvuk má pre nás obrovskú emočnú hodnotu. Tento zvuk je symbolom života, lásky a Slovenska. Slovensko samo seba už tradične považuje za srdce Európy. A teraz sa jeho tep stane na 6 mesiacov tepom celej Európskej únie. Máme mnoho predstav a ešte viac ambícií, ale nerozmýšľame len o tom, ako naše predsedníctvo pomôže Slovensku. My sa jasne a zreteľne pýtame, čo naše predsedníctvo prinesie Európskej únii. A poznáme aj odpoveď. Budeme tvrdo, systematicky a vytrvalo pracovať na témach, ktoré sú dôležité pre všetky členské štáty únie a všetkých občanov EÚ. Máme jasný plán prioritných tém. Osobitnú pozornosť budeme venovať udržateľnej migrácii. Chceme, aby Európa bola pripravená na investície a tvorbu pracovných miest a preto sa sústredíme na vytvorenie vhodného prostredia pre realizáciu úspešných európskych projektov. Ako? Prehlbovaním hospodárskej a menovej únie, podporou malých a stredných podnikov v rámci únie kapitálových trhov a posilnením bankovej únie. Veľmi dobre si uvedomujeme význam slovného spojenia Prepojená Európa. A preto svoju energiu nasmerujeme do spoločných európskych projektov, akými sú jednotný trh, energetická únia či jednotný digitálny trh. Takisto sme odhodlaní posilniť odolnosť Európy a preto sa zameriame na výzvy, ktoré si vyžadujú spoločný prístup a spoločné európske riešenia. Takýmito výzvami sú už spomínaná udržateľná migrácia, ale tiež európska susedská politika či proces rozširovania EÚ. Toto sú témy, v ktorých chceme ako čestný sprostredkovateľ hľadať riešenia prospešné pre celú úniu. Ako predsednícka krajina budeme stáť v čele jednej z troch hlavných inštitúcií EÚ, Rady EÚ, ktorá zastupuje 28 členských štátov. Budeme viesť stretnutia 28 od expertnej až po ministerskú úroveň. Budeme predsedať rokovaniam, ktoré sa budú odohrávať v Bruseli, Luxemburgu a v Bratislave. A popri tom, len tak mimochodom, vám ukážeme Slovensko. Jeho krásy, pôvaby a tajomstvá. Slovensko. Od 1. júla do 31. decembra predsednícka krajina Rady Európskej únie. Slovensko. Nová energia pre Európu.